A k čomu to vlastne je? Slúži to nastavenie rýchlosti. Keď dáš na doraz, tak to máš na 24 obrázkov. Alebo 72. To je čudné, veď normálna rýchlosť je 24 obrázkov. 72, to je týkrát viac. Ale keď potom pustíš na 24, tak to máš. Fajn. Dobrá kamera. Super. Poďme natáčať. Tam sa som scéna, volá sa Situ. Už zasa chodím v spánku a ako si môžem použiť obrusy od tvojej tety? Pohode, aké bude obsadenie? Vážem, že na ten nohárku Šitu Alfred vyhral Alvareza. Zozo by bol Pancho a Artur Hostinský. Aký Artur? Ja budem kňaz a Lula Denis budú slúžky. A čo ja? Ty si jediný človek, ktorú môžem staviť kameru. Bez pomáka. Si fakt veľmi milý. Dúfam, že mi dáš nejakú kožu, ovciu, či aby som mohol nejaká doma na medvedia. Si unavený. Mám sa po teba úlohu papagája. Vieš, žádne akvizity. To znie nádherne. OK. Poznáš moju taxu. Dal mi vteky. OK. Alfred tu nie je. Poď, vysvetlím ti sa. Tu je. Poď za mnou. A čo, kto Tu to leží. je? Čo nám má povedať? Čo je s ňou? No, vstávaj. Nehybe sa. Skús. Čo sa stalo? To mi nerob, dievča. Čo je s ňou? Neviem nájsť puls, skús to ty. Skús nahmatať puls. A nešal sa. Človeči, on nemá puls. To mi nerob, dievča. To nemyslíš vážne. To mi nerob. Skús ešte. Nemôže to byť dlho. Žiaden puls. Nevráť sa. To je šok. Čo z ňou je? To je prúser. Aby to nebolo na nás.